bez vypýtavcích hlasov. Nevidel sa hore, Luky. Poď, poď, hraješ, poď. Poď, hraješ, hraješ, poď. Výborne. Poď do golu. Zakončíme útok, poďme. Áno, strelba. Výborné. Do golu poď. Gól daj. Super. Vidíte, že to ide. To je ešte. Nebuďte zbrkli. Dobre? Hrajte to, čo hráte. Nie, že teraz otvoríme hru, strašne budeme hrať hura futbal hore dole. Ďara, piti. Hraj, piti nám. Otoči, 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 otoči. Nepčina, jo. Šef, šef, šef. Poďte si. Hi, Darius! Yeah! Over, over, over!